Zoznámte sa, Stano, Peter. Dámy a páni, iste uznáte, že toto bude vrcholný športový zážitok. Olympiáda sa môže schovať. Basketbalové koše sú pripravené. No a chcelo by to aj nejaký športový komentár, takže skúsim jemnú knedlu, aby ste si zvykli. No a môžeme začať, najskôr bude hádzať Peter. Vynikajúco! This is Lois, darling. It's so nice to have you back where you belong. Get up. Hledně se ten hrál malý basketbal. Malý je to, čo hrá, čo spraví z muža superstar. Tropila Stano s Petrom hrál. Áno, možno raz sa ešte Yeah! Veď hraje,